v tomto videu uvidíte. Brankovský vodopád a prechod cez nepoznané vrcholy. Čaute. My už kráčame po zelenej značke od autobusovej zastávky v Podsuchej. Tam sme zaparkovali auto. No a našim prvým takým cieľom dnešnej túry je práve Brankovský vodopád, ktorý sme už párkrát navštívili, ale vždy, keď sme tu boli, tak bolo málo vody, ledva ten vodopád stiekol. A teraz, keďže už máme jar vo februári, dá sa povedať, tak malo by tej vody byť viac. Sami sme zvedaví. No a kam budeme pokračovať? A potom budeme pokračovať neznámymi vrchmi, kde sme ešte nikdy v živote neboli a sme plní očakávaní, ako to bude vyzerať. Je tu málo navštevovaná trasa a sami nevieme, do čoho ideme. Uvidíme, je to vlastne taký hrebeň, brankovský hrebeň, pôjdeme cez vrch Brankov, ale aj množstvo ďalších iných vrchov. Takže sme zvedaví, ideme to preskúmať. Zima je taká, aká je, snehu nikde a tu máme polku februára a preto sme sa rozhodli aj pre takúto nezvyčajnú túru. Je to taký bočný hrebeň Nízkych Tatier a je tu veľmi ľahko prístupné. Dostanete sa sem z Ružomberka smer na Donovaly alebo opačne. Tam je pekné parkovisko, dá sa zaparkovať a vyraziť smer Brankovský vodopád. Ešte by som dodala, že pravidelne tu premávajú autobusy aj 3-4 za hodinu, takže vôbec nie je problém dostať sa sem aj busom. Tak a my si to teda ideme urobiť takým spôsobom, že pôjdeme po hrebení, zjdeme dole a naspäť pôjdeme autobusom, keď nejaký chytíme. Brankovský vodopád, cesta sem nám od auta trvala 40 minút, takže pokiaľ máte cestu okolo, určite odporúčam túto zachádzku, sem je to nenáročná prechádzka, zvládnujú aj deti, no a dovedie vás k tomuto krásnemu vodopádu s výškou 55 metrov. Brankovský vodopád padá z takej veľkej vápencovej skaly, tento útes sa nazýva aj Kurucká skala, no a v zime tento vodopád zvykne aj zamrzať a tvoriť krásny ľadopád, ale vidíte, ako to je teraz vo februári. Ale zase na druhej strane aspoň máme dosť vody, pretože po zvyšok časti roka väčšinou tu tečie naozaj len malinko vody a väčšinou je tá skala takmer holá. Celú cestu k vodopádu sa mi zdá, ako keby som sa ocitol v nejakej rozprávke. Machy, mohutné skaly, k tomu tento vodopád krása. No a k tomuto vodopádu sa viaže aj legenda z čias protihasburských povstaní, kedy kurdský dôstojník utekal pred vojakmi a vlastne využil strmé zrázy vodopádu, zachytil sa niekde na strome a oni vlastne spadli dolu. Čo je na tom pravdy, neviem, ale pekná legenda a dotvára to takýto rozprávkový charakter celej túry. Od Brankovského vodopádu sme zišli naspäť k raz cestu a už sa napájame opäť na zelenú značku smer Vyšný Brankov. Pekne horia lítka. Tak už sme skoro hore, už ideme takým traverzom na hrebeň a
Zatiaľ to bol fakt, že riadny stupak. Od vodopádu sme celkom slušne fúčali. No a už sa nachádzame v takomto krásnom, hustom lese, všade samé machy. Má to tu takú peknú rozprávkovú atmosféru ako dole. Taká divočinka trošku, popadané stromy, máme tu svoje prekážky, takže je to také dobrodružné. Pokračujeme. Prišli sme na Vyšný Brankov, 1136 metrov nad morom a máme pocit, že zase sme trošku v inej oblasti a otvárajú sa úplne iné pohľady na už pre nás známe okolie. Tu na pekne vidno Sidorovo, Vlkolínec, Veľký Choď, tam v pozadí aj Veľký Rosutec, takže výhľady to sú celkom dobré. Máme mystické počasie, ale myslím si, že čo chvíľa sa to otvorí a bude pekne slnečno. Tam niekde v mraku je aj Salatín a vlastne pod nami je Ludrovská dolina, z ktorej sa dá ísť vlastne zase na tento hrebeň na Salatín, Malý Salatín, Chopec. Čiže taký fakt bočný hrebeň, ale veľmi pekný a výhľadový. A teraz budeme pokračovať ďalej touto lúkou a predpokladám, že týmito kopčekmi sa dostaneme až dole. A ako môžete vidieť, 1100 metrov a po snehu ani stopy, dokonca tá tráva je už úplne presušená. Máme tu ešte pár tliačkov snehu. Je to také trochu smutné. Takže my pokračujeme smer ďalšie vrcholy. Čaká nás ešte Brankov, vrchol Ostre a tak ďalej a tak ďalej. My si vykračujeme po takej príjemnej lúčke na hrebeni a je to také celkom vyhliadkové miesto, pretože na jednej strane máme ako na dlani Veľkú Fatru, na druhej strane Nízke Tatry, pred nami Chodské vrchy, takže super pohľady. Akurát nad tou Fatrou teraz sedí obrovský mrak, tam vidno pekne aj Smrekovicu. A ako tak pozeráme, tak aj tam je to so snehom veľmi, veľmi biedne. No. Menšia prestávočka a obedík v takejto reštaurácii. Ono sa to nezdá, ale ten hrebeň ide hore, dole a celkom stupáky. Práve prechádzame cez vrch Kozol a pred nami je už vrchol Brankov, čo bude vlastne najvyšší bod dnešnej túry. No a takéto neznáme vrcholky dnes objavujeme. Tuto sa nám opäť ukázali výhľady na Západné Tatry. Aspoň tie sú zasnežené a celé biele. Krása. Chodské vrchy, Západné, Nízke Tatry. Výhľadiky môžu byť. A už sme aj na Brankove 1177 metrov nad morom. A trošku nám sadla mla, ale super. Ideme sa pozrieť ešte na tento ďalší vrcholok. Tak toto tu vyzerá. Mali by sme mať na vrchole výhľad na krásny hrebeň Veľkej Fatry, ale bohužiaľ prišiel mrak. Na opačnú stranu sú trošku stromy, ale vykúkajú Západné Tatry. A pokračujeme smer Ostre. Prechádzame cez Kriváň, aj takto sa nazýva ďalší vrch tejto túry. Treba sa pripraviť, že všade tu sú popadané stromy a celkom ťažký terén, je to stále hore dole, stupáky, klesania, prekračovania,
takže táto cesta nie je až tak udržiavaná a ani navštevovaná. Celkom si všímame, že tie lesy sa tu úplne brutálne menia. Chvíľu to je také machovo-bukové, potom to je viac také smrekové, potom to je borovica, nejaký taký mix. Čiže toto je tu na fakt určite také zaujímavé. A celý čas ideme tým hrebienkom, hore-dole, chvíľu výhľad, chvíľu les. A uvidíme, čo nás čaká ďalej. Klesame pomaličky dole až do sedla Teplice, z ktorého sa dá napojiť značkou turistickou do Ludrovskej doliny, ktorá je tam dole. No a teraz sa nachádzame na mieste, ktoré sa nazýva Priehyba. A tu sa nám ukázal dokonca aj Kriváň, Vysoké Tatry. A opäť Západné Tatry, Chodské vrchy. A môžeme vidieť pred nami už aj ďalší kopček, kam budeme smerovať. A to je vrch Ostre. Zostúpili sme do sedla Teplice a tu sa nachádza aj taká menšia zaujímavosť. Hrob vojaka, ktorý tu padol počas Slovenského národného povstania v roku 1944. Zase to bol celkom slušný stúpak. Vyšli sme na vrch Ostre a máme pocit, ako keby sme boli na nejakom cintoríne. Všade tu sú kríže z čias SMP a takéto výhľady. Takže od sedla Brdisko sme si ešte vyšli na posledný kopček dnešnej túry a to je Borovnisko, na ktorom sa práve nachádzame. Ale odporúčam ísť ešte trošičku ďalej po zelenej značke na vyhliadku, ktorá sa nachádza hneď za ním. A opäť veľmi pekné výhľady, konečne sa nám aj vyčasilo. A tam vlastne na vyhliadke končí aj turistická trasa. Takže ideme naspäť do sedla a odtiaľ už iba dole na Bielý potok, kde nás stiahne autobus naspäť. My sme už na konci trasy, tak si to poďme celé zhrnúť. Páčilo sa ti? Jasné, som rada, že som objavila nepoznané, ďalšie nepoznané kúty. Brankovský vodopád sme poznali, ale teraz bol naozaj majestátny, plný vody. A ten hrebeň nad Brankovským vodopádom je taký zaujímavý, čo vravíš? Určite, vôbec som nečakal, že to bude také stúpavé, že to pôjde hore-dole. A celkom sme nastúpali výškové metre. Koľko to bolo? Cez 1200 výškových, okolo 13 km, takže nezdá sa, ale celkom dosť a zakončíme to už v Bielom potoku, rovno pod Sidorovom a máme dosť. Tak, celkom výživná túra, možno taká menej známa, ale za to veľmi pekná. Takže dúfame, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Čaute. Čaute.